Добрий вечір, я тебе пригадав. Я вітаю вас у другій партії тури на тут Alien Isolation гру. А я сам сюди флеру не хотів, але я сам сюди не хотів дати, зараз не вім. Ако си ю мам сховати? Що сам сховати? Сховаю. Я вім, ако мам сховати, так невадні, пойдеме з флерою. A našou úlohou, no já jsem zjistil, co mám robiť. Takže já jdem dolů. Tutok, jsem to off screen, jsem zjistil, co mám robiť. Ne, tam byla, kde byla ta mrtvola? Já si nepamětám, kde byla ta mrtvola, sorry. To prehledám ještě raz, ej. Možno sa mi to nesejvlo, tak ako má, a sejvlo sa to dobre, v pohode. Tak ja idem sem a tu musím nájsť niekde, kde bola tá mŕtvola. Ten pán mŕtvol. Takže bolo to hore, sorry. Tak ideme nahoru. Takže ideme nahoru. Sú šprinty a hajzl. No to je ten fakt Marshall, to ma nezajímá. Kde je sem? A nelaguj, mi to zase kušej. Toto neviem, tam nejdu, tam sa bojím. Tam nič nebolo ani vtedy, takže neviem. A tuna to je. A ja som si nevšimol, že tu je takáto šachtička, do ktorej môžem ísť. Som si to vtedy nevšimol, tak do nej idem. A budem dúfať, že ma nič neprekvapí. Žiadne alieny a tak ďalej. No to prdele, ďalšia šachta, no tak to ne. Môžeme počuť aj niečo iné, ale dúfam, že to nebude pán alien, tak ja idem do prdele. No tu už je krv, tu už môžeme vidieť, že tady to šiel kurňa. Alien, tu máme, to zoberu. Nice. A s tým budeme otvárať teda tie vrata. Máme tu ešte niečo, môžete kopnúť? Nemôžu ti kopnúť. A to je tá vysačka. To si berem. To nebudem radšej púšťať. A... Ja by som sa ešte popozeral, môže to byť nejaké funkčné dobré vecičky, neviem. Ako vidíte, hill máme strašne malý. Čo som si dal tedy tu? Ja chcem, oné. No. Ne, ja chcem metky. Metky. Áno, možno má... Nemáme. Neviem, to nemáme. Nemáme nič, že mi to ľúto, nemôžem si robiť, oné. Tak ja to nejak otvorím. Kto aký? Tak to nebude až také ťažké otvoriť. Tak máme aspoň nejakú pomôcku. To je úžasné. Teraz ideme do prdele. Začínam sa trochu báť. Toto otvorím, tiež otvorím všetko. Otvorím všetko, aby som to mal skrku, hej. Dúfam, že tam nebude jumpscare, inak sa deserá. Ó, opening. Berem všetko.
Ďakujem pekne. Nahrávku nepúšťam pre istotu. Ne, mne sa to ti zatvorí pred nosom, to ma tak štve. Á, som sa zlako, že tam dostojil, som sa skoro desral. Ideme si nemok. Mne tu počuť nejakú spoločnosť. To nič sa s tým nedá, ok, tak ideme do... Ideme dolu. Ideme dolu. Keď s týmto sa nič nedá robiť, ja neviem, na čo mám tú fléru, som si omylom dal. Omylom som to stlačil, no. Ja to čeknem aj tu, lebo aj tu boli tie vrata. Čo sa dá otvoriť, tam môže byť nejaké veci. Na crafting. Dokoľa, ja sa tak bojím. Toto totálne adrenalín. Toto môžem opening. A to už nebolo také ľahké. To sme museli trochu viac pritlačiť. Pani alien, dúfam, že vás tu niekde... Kurňa! Dúfam, že vás tu sa s vami nestretnem, lebo ja sa s vami stretnem, akože vážne nechcem. Tu neviem čo, nejaká kokocina. Šachty tu sú. Dúfam, že nie, lebo... Á, to je jedno. Ideme do prdele. Tých vrady tu vážne veľa. Na toto potrebujem nejakú torčku. Plazma torč, to nemám. To neviem ani čo je. Takže sa tam nedostaneme. To nemôžem otvoriť. Né. Tak sa teda vraciame. Né, nechcem aliena vidieť. Prosím ťa, otvor sa ešte dneska. Tak by ma naháňal alien, tak som v riti. Tak ideme teda semok. To bude ukážka. Stay still. Okay. Turn around. Come on! I'm Ripley. Where'd you come from? Ripley. Station. A ship. There's no ships here. There are now. Well, that's good news. Because things are not so good here. Something blew just now. Rocked this whole place. I saw it. And lady, that's the least of our problems. Yeah. Yeah. What's your name? Axel. I was boarding with two colleagues. EVA. We got separated by the blast. Can you help me find them? Why? Because you seem to know your way around. I mean, why? What's in it for me? Place on the ship. How do I know I can trust you? I need to find comms. I need to contact my ship. Ďakujem ti, pán Axel. Môžem ťa drbnúť? Môžem ťa drbnúť to vonu? Nemôžem. Sorry, sa mi to vyplo v tej kacene. No, nevadí. Nič zaujímavé tam nebolo. A teda nám bude pomáhať pán Axel. Tak, poď, Axel. To tu čeknú trocha. Aj keď tu bude veľké ovno, ale nevadí. Titulky asi som si asi nemusel dávať, ale nevadí. Dobrý večer. Ja som Ringo, hej. Vôbec nie som Ripley, ja som Ringo. Hodím do teba, nehodím.
You need their help. Pane Bože, já potřebuji money. Grafting guy. Look, I've got the elevator working. Jenna, let's go. Ale okay? Chcem... I'm sorry. Good luck. To se robíš prděl. Víš tam. Takže máme následovat Axela, tak vás. Pojď Axel. Po nějaký tajný výtah. Jsme tady ale to pěkný, tu se musíme kryť asi. Já si to pamätám ještě toto, co si ještě pamatám. Hold up, let me get the elevator. Já musím se kripovej, pojď Axel, ty to otvoriš, ty si pán. Opening bude. Allow me, this is all, it's a special touch. Jsi dobrý, ty víš, žádné hacky, jsi jaký Watch Dogs, jaké hacky. Well, what are you waiting for? Hit the button. What the fuck? Čo? Jaj? Víťah je hajzu. To je svetlenie, to je svetlenie, to je svetlenie toto. I'd appreciate it if you told me what the hell was going on, right now. Listen, when we get to the ship, we can plan. Bring each other's here and chat with you. I'm going to go to the ship. I'm going to go to the ship. I'm going to go to the ship. Like I said, there's a killer. Jsem tam počítal. What is that? Nevím. I ain't seen it, but it's here. Picking us off one by one. Jsem vím, no ne. What is that? A psycho? A person? No, something else. A máme. Máme medkit. Zase to medkit nie. Medkit. Niečo zaujímavé, jo, no. Poďme ďalej. Je tu flare gunov, ty kokos. Neviem ani na čo mám tu flare gun, ale je mu to úplne vidno. Poď ďalej, poď. This is like a graveyard, huh? I need to know. This way. Get down! This is bullshit, man. There's no way. Are you crazy? At least we're safe down here. Yes, for how long? What if they come for us? And we shoot the crap out of them. Now shut up. You're making me nervous. Pojď, Axel, otvor to, ne? We hit the donut back there. Otvor to, ty hajzle. I know we're hungry, but... Máš hlavu jako kolenu. We'll have to go right there. Follow me. Poď, no, bojím za tebou, kam som kde išiel, ty debil. Ešte tu ventilácie. Zlená vidím. Umrať ventilácia nie. V tejto hre nie. V žiadnej. Friends of yours. To je svetlo, svetlo z tvojho života. Someone should be doing something. They are. It's called surviving. Jaké iskry ma to tu ešte zapáli. To bolo husté. Takže sme tu na... Tu niečo je na zemi, to si nemôžem zobrať. Prvým, počkaj, popozerám sa. Poďme ďalej. Čo je? It can get pretty dark around here. You should take that flashlight over there. Flashlight. Make sure you stop talking. Flashlight. Rádne flashlight. To dáme. Na hlavu to daj. Pekne. Be careful not to flash. Mám sa stať save nudia, nevadí. You don't want to get caught. Let's go. Yes. A ideme do prdele. Zase ventiláčka, to si robí srandu. This way. Sme rádne krtkovia toto. Sme jak krtkovia. No sme tady a toto za 2 hodiny budem robiť.
Čím si zapálím vlastně? Ok, tak se... Já... Čo? Hold to aktiváty. Točku. Co jsem aktivoval? Co jsem aktivoval? Čím se svítím? Já jsem něco aktivoval, ale nevím čo, ale nevím to úplně uprděle. Nevím, čo jsem aktivoval. Ani nevidíme na krok. Nevím, či mám zapad tu baterku. Tu zapad baterku. Čím zapním bateriu? Nevím. Já nemám baterie. Tam boli asi baterie, ja som si ich asi nezobral. Som debil, nevadí. Nevadí, nájdeme cestu aj takto. To je to svíci. Flashlight batteries. Má flashlight batterie, to čo chceš. Čím prebíja baterie? Mám baterie, tak čo chceš, mám fléru. Neviem, nič neviem. Ja som tebe, ja som aktivoval fléru. Nevadí. Je to nevadí. Viete, už som našiel, som to našiel. Loket, no. Našiel som to. To môžeme aj hodiť? Ja to hodím do Axela. Axel, poď sem. Ja to do teba hodím. Chytaj fléru. Nezabije ma to, ok? Ukáž, čo vieš, ak si ho tu letu. Ty si iný, tento gumilý. Ty to vieš otvoriť? Ty si riadne vyučený, brácho. Ty si nejaký zlodejčík. Poď. Pojď už dvoriný. Tak, pekne. Poď, to čo je toto? To neznám. Buď opatrný, aby ťa nezapálila tá iskra. Sorry, tie titulky sú malé, ale nevadí. Je to pek. Ja nerozumiem, čo si hovoria. Toto je. Ono, to sa bojím toho. Tam nechcú, tam sú tí debilkovia. Follow me, no tak to dopadne, to takto dopadne. Nemôžem mať flé, nemám. Som tu. Okay, ideme mať, musíme byť veľmi opatrní tu s týmto debilkou, ja? Sa bojím. Nečekujte to, prosím. Kolektne všetko, neviem čo mám robiť. Dobre, to nechcem, ja sa bojím. Supposed
tak a jsme bezpečí. Pěkně. To jsi ty? Tak pojďme, ne? Pojďme do prděle odtěl, to bylo celkom easy, to jsem dal hneď. Objektiv update, escape with Axel. Ok, máme útěk s Axelom, to vím preložit, toto asi taky debil nejsou. Jsem v něm hru. Já tu to sejvím potom. Já jde se mi dá si tisat sejvou. Pojďme, ne? Kam mám jít? Axelko, pojď. Axel jís. Jak ten Axel? Ty jsi jak Axel, ale z toho neho. Z toho filmu, pojď se bavu, že jo, tam byl těž Axel, ne? Tak, takže tam těž byl Axel. Pojď ještě dneska a cez terminál. Tam může být důležitý informací, jo. Hej, jsem nezájem. No pojď, Axel, ne? Prečo musím vždy ja prvý, ja to nenavím. A pojď ty, no pojď. Ja sa budem kryť. Axel. Zase, o teba som sa zasekol normálne. Restore padá. Čo robíš, Axel? Čím je to? OK. Upeže. Čo ti tam robí, Axel? OK. We need time to make both consoles at the same time to open. I'll do this one. You go to the one on the other side. OK. Čo OK, neviem čo robí. Pane Bože, ja som sa bagol, Axel Bauni. Nemôžem prejsť. Nemôžem. Asi niečo, mám asi sledovať ten kábel. Asi niečo s tým káblikom musím urobiť. Podľa mňa aj, podľa mňa. Ako má sejvnúť? Zajemne ma Axela pekne. R2? Fea! Oh yeah! Prvá bitka! Prvá strelba, to bolo úžasné, to sa mi páčilo. Fuck! We need to go! Now! Hey, you bastard! Move it! Shoot him! Sprinty! Ne, ne sprintuj, sprintuj! They killed him! Čo? A tu sme bezpečí, dámy a páni. Come on! You killed that guy! Because he was going to kill me! You saved my life! This is about survival! Ne, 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 to sa mi páči toto. Prší krv. To bude oči alien. Alien tu je. Aj, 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 tak to. To vidie nejaké. Oh. To bola bomba. To bola rádna bomba toto. Mohli ste vidieť, že práve Axela. Axela to normálne stiahlo do tej ventilácie. Úplne ho to rozsekal na kusy, mene to stiahlo do tej ventilácie. A to je všetko. Ľudia si myslíte, že som to mal brať, že bum, a som dosratý. Som dosratý, no nie som dosratý, akože to je normálna vec. Že ho alien stiahne nekam do prdele a skapne. A už sa začína bať, lebo že to počú dosť. Aj, aj, aj. Bojím sa. Tu nemôžem ísť. Kam mám ísť potom, čo som? Ja, tu je ten alieni sú tu.
Mám nějaký výťah, alebo čo ty to bere. Kál. Kál nemusí výťah. Takže ma nezabije alien. To vtedy. Ne! Elena nechcú. To dlho trvá, potom sa mi to. Ja tu zatiaľ takto pekne skriem. Ajajaj. To sa mi nelúbi toto. Nelúbi sa mi to. Bojím sa. Otváraj. Otváraj to. Rýchlo. Mi to prdelo, čau to. Čo? Aha, ideme sa odviesť trocha. Odvedieme sa trochu. Perfect organism. Tak mám pekná organizácia, alebo niečo také. Pekná organizácia. Tak to opäť pracujem. Nevadí. Jedna trochu do krku. Trochu do krku nikdy nezaškodí. Tak. Imilu to Axela. Neviem, mám na sebe nejakú slinu, alebo čo to, on sa to dotkol a potom ale niečo, neviem. Toto bude možno veľmi ťažké. To si pamätám, že tu budú tí debili a my budeme musieť stealth. Ale stealth sa to v podstate nedá. Find an elevator to... No jasne, neboj sa, ja to nejako dostane. Ja to nejako urobím. Musí sa nač otvoriť. Musí sa otvoriť, ty hajzle. Sa bojím. Ideme stealth, ja idem stealth, ja už idem úplne totálne na stealthík. Moje druhé meno je pán stealthík. Haló? Ani hovno, ani pán hovňák tu není. Nikto, nikde, hajzlové. To by povedal Flajka. Teda, Peťa Games. Tam nie je nikto. Ale tu niečo je. Není. Takže si známo, že tu niekto tady to išiel. To sa môžeme hajdnúť. Tentokrát sa mi ten hajd aj dosela zíde. Lebo nás tu budú naháňať proste tí fízli alebo toto. Neviem, kto to je, nejaký gangstri, vesmírny. Ja to ani otvárať moc nechcem. Môžeš vidieť, že je tu mŕtvola. Pán mŕtvola, dobrý večer, ja ťa prehľadám. Take all. Milujem slovo take all, to je nejaký zombie, vyzerá, že zombík. To prehľadám to. O čo, že tu niekto bude, ja sa deserem. Tak idem na to. Ja to nenávidím toto. Ne. Sorry. Bol taký stealth. Toto bude stealth, dámy a páni. Opatrne. Velice opatrně, musíme jíst úplně má, úplně stán. Je to dán, je. Haló? Kruňa! Skrývam sa, nemôžem, musím sa skrývať, sa bojím. Tak.
tu mám nějaké fotečky, co můžeme pohrát. Toto se mi nezdá. Tu by len tak ty schovky neboli. A tu sa skrie. Pokým to príde, tak sa skrie. A budem čakať. Budem čakať, no proste, čo mám robiť, budem tu čakať, jak taká sračka proste, budem tu. Ne. Že tu nikdo není, pánové? Pánové? Co? Co? Ano, jdem se na to. Áno, ideme do prdele odtiaľto. Či tady to som iba teraz prišiel? Áno, ideme do prdele. Neviem, čo som robil. Dobre, neviem. Neviem, ja neviem. Som tady prišiel, alebo nie, neviem. To sa ti máš potom. Netrpení, že som to zadrbala, že som sa vrátila. Oh, je to Lorenz Sistage Spire. Niečo Lorenz, niečo technológia. Neotváraj sa, ja sa bojím. To takto bude skriem. Haló? Dobrý večer, ja som prešiel práve z Atlantídy sem. Vážne, neklamem, z Atlantídy som sem prišiel. Keď nevieš, kde je Atlantída, tak to veľa moc nepoviem. A Stelfík. Ja som pán Stelfík. Hello guys. Je tu niekto, niekto zelený? Sa mi nezdá. Tuto smrdí. Smrdí to tu hovňamcama. To není len tak. To môžem prehľadať. Berem všetko, vždy berem všetko. Niekto prišiel. Počuli ste to? Niekto sem prišiel. Tak ja vážne idem do hajzlo ťahalto. Otváraj. Budem dúfať, že tu nebudem mať spoločnosť. Inak budem smutný. Áno, presne tak. Tu môžeme prehľadať, zase prehľadám, berem všetko. Ako vždy berem všetko. Aj v South Parku berem všetko, aj tu zoberiem všetko. V televízu. Pozriem si film. Pozrel som si, čo len kde dobre. Tu sú to ventilačky. Som sa desrala, že čo to je. Počkaj, ne.